Ja som Dazar a dneska tu máme po veľmi dlhom čase nové video. A dneska to je opäť Minecraft. Zahrajeme si Vanblock. Kusová grafika. Aspoň mne tak príde. A zahrajeme si Vanblock. Na tým Vanblocku som hral. Hral som tam s kamošom, vidíte, že už mám aj diamantové veci. A jelitru mám aj také tu boty, hopkavé, hop a skok. A to robí toto. Wow. A toto je Harryho neviditeľný plášť, ktorý keď si takto nasadíte a dáte dole, tak ste neviditeľní, máte invis. A to je mega dobré. No, hral som tu s kamošom. Keď chcete, aby som natočil video aj s ním, tak máte like a odber. Áno, už vidíte, tak to tu máme vybavené. Tak to jak. Oj, tu som spadol dole, tak sa nasadím to, aby som vyskočil. A neviem prečo, ale kamoš dal prvý žrebrík. A tam ešte máme výstavu brnenia. To som vám chcel ukázať. Leather, gold, iron, diamond a netherite ešte nemáme. Toto čestky, tu máme asi na krasu. Veľmi veľa itemov dávame tu. No, neviem veľa. Ale sklad máme tu. A tak nejak. Stromy. Dneska by som chcel urobiť ohradu pre tú koníka, pretože ako vidíte má tu tú chajdu hlinenú a proste A viete, čo máme na streche? My na streche máme toto. Proste, ako to chcel. Ty vole. Ale postavil by som mu to asi niekde tu, takto. Tak sa asi môžeme pustiť do toho. Ja zatiaľ nechám ešte tu. A našiel som tu tiež dobrú vec. Tuto musíme prekopať. Aj saplingy mi popadali. V tejto čestke je toto. Veľa ľudí už vie, čo to bude. Pepa, poďte. Proste, toto je mega. Tenge. Dobre, poďme radšej do rádky. A ja neviem, či to je bug, alebo čo to je. Ale veľmi ďakujem vám za 30 odoberateľov. A vážne sa čudujem, jak to, že to jedno video, to je Happy Mod Brawl Stars, malo cez 1100 odoberateľov. Keď všetci ľudia dali odber, čo to videli, tak máme 1000 odoberateľov. A to by bolo mega. Takže by som bol veľmi rád, keby ste dali. I tu máme tento takýto rád, takže to skácame. To je drevo. Tam ešte mám nejaké saplingy, takže dobre. Či sem stadík už nepadne dáky, mám už 5. Či ešte 6 nepadne. 6. Raz už mi to je jedno, akože za to saplingy. A my ich ešte nejaké máme, takže to je zase jedno. Ale mohol by som to skácať s tou motikou, ale asi by som si ju celú rozbila. To by nebolo príjemné. Trošku tu dám dole toho lesíka. Keď to ničím rukou, tak mi príde, že padajú viacej tých saplingov. To sú také, 9 bude stačiť. Ešte tam nejaký leží. 11, to bude bohate stačiť. To je taký vlastne aj les, pretože takto sa to dá ľahko potúlať. Si určite upratám
Skúsim na videu si popratať tu, ale toto bude ťažké. Jedlo. Dýňu hľadám. Brix. Neviem. Prismarinu to veci. Ešte saplingy mám. Vlna. Tuto máme, že vypečené or a nevypečené. Tu sú totálne vypečené, to už máme skoro plné. Ešte tam hodím. No. A uhlie patrí k vypečeným. Neviem, ak ma to napadlo. Pozerajte, koľko mám diamantov. Nejaké diamanty už som dal len typko na servery. Tak ja to skúsim tak dať. Na chvíľku. Takže nie som vôbec dobrý builder. To poviem k tomu. Som úplne zlý builder. Počkaj, aby som to mal mať styky. Neviem vôbec stavať. A keď natočím ešte nejaký diel z toho, tak by som to chcel dosadiť na nejaký rád. Ten čas letí. Či teraz to budete vidieť. Alebo nič. Takže, tu by som mal mať nejaké styky. Áno, mám ich tu celé, až o styky asi postarané. Takže poďme. Alebo som nejaký potík. Určite jednu bránku. Alebo dve by boli lepšie. Ani bránky máme. Bránky asi ani nie. Tak skúsim rýske zis. Ale 15% rýchle. Ale nebolo by to dobre. To je rýchle. Tak postavíme. Áno, čo drevo, tak dúfajme, že tam nejaké drevo bude. Dúfajme. Je drevo. Yes, máme tu, môžeme byť radi. A musíme ísť fakt rýchle. A postavíme proste niečo také ľahké iba. My ešte sleby potrebujeme, mňa tu picne. Nie. A ešte to robím také zložité. Tak to bude stačiť. Plus aj ten ostrov rozšírime, keď tam... To ešte budem musieť torčkovať za kamerou. Tak teraz si postavíme len tú plošinku a ukončíme to, lebo alebo skúsime niečo postaviť. Niečo postaviť, ale nič, tak by som myslel. Na tento jeden koň tak mu stávame fakt veľkú ohradu. A to neviem, na čom bude. Si postavíme len niečo provizorné. A v ďalším dielu to urobíme. Lebo mne sa vyvie batéria a to by nebolo super. Hej, mne dojdu slabí. Čo to je? Ľudia. Ja toto asi ukončím, lebo fakt mal som si asi pripraviť materiál za kamerou. Takže toto proste bude problém video.
Ty, kde sa tam dám? Zase 60, to mi už musí stačiť. Ja neviem, či to bude vidno na tým YouTube takto, jak to je vidno teraz, jak ja to vidím. Natáčam, ale je to fakt divné. Keď to tak bude divné, takže ja by som to určite aj nejak upravil. Teraz vy to vidíte tak spomalene, ale neviem. Ešte by som namnožil krávy. A kúkam, mám ich veľa. No, málo. Ak som robil ten leather armor, tak som ich tam všetky vyzabíjal. A mi bude stačiť. A kde sú to tie vrátka? Ja už to aj komentujem. Ja som ich nevykraftil. Ja tu trafí šľak. Stihol som. Ja som si uvedomil, prečo ich nemám. No čo už. Jo, koně to je veľká ohrada. A keby ste sa pýtali, komu je zrobená ešte tam jedna ohrada, tak sa proste pozrite sami. On tam je furt tým v rohu proste. To je Roberto. Mohol by som aj dať name tag, že Roberto. Nejak takto. Koľko to má? Raz, dva, tri. Máme